Čaute chat! A boj si poslal donate. Tak som kúpil Escape from Tarkov. A ideme to vyskúšať. Escape from Tarkov Arena, aby som bol presný. First game, Tarkov Arena chat. Let's go! Dobre, čo mám robiť? Godman, Forester, Argumentmer, Champion. Skúsim si dať s AKčkom typka. To čo je za rozlišenie? To čo... Aspect ratio 16:5? No, dobre. V tejto hre sú veľmi silní hráči, však aj ja som silný. Nice, let's go, máme to. Snažil som sa, chat. Strašne ma iritujú tí tipci, čo nad nami behajú, úplne ma to znervozňuje. Všetko je toto. On hneď vedel, kam má strieľať. Čo ti dáva, ale... Dobre, chat, ideme na to. Skoro som ho mal, nehovorte, že ne, chat. Zmenili sme strany, že? Dobrý môj, ďakujem. No, vyhrali sme kolo, chat. Á, nestihol som. Nestihol som sa schovať. Ale no tak. Dostal odo mňa strašne ten týpek tam. Nice, let's go. Minus. Vyhrali sme kolo. OK. Ó, vyhrali sme. Mám kill. Let's go, chat. Let's go. Čo ti je? Dostávam bomby. Fuj, strašne som vybavený, chat. Extrémne som vybavený. Cleanup crew is coming? Čo je cleanup crew? Fú, tak toto neviem, jak som prežil, chat. Minus, mám kill. Pomoc! It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. On nabíja po jednom tu zbrančet. Tu je taká vec, že tu sa musíš všade kúkať proste.
A keď po tebe niekto začne páliť, tak hneď musíš byť v strehu, že odkiaľ začal páliť, typek. Vyhral som kolo. Nice, let's go. Neznášam brokovnice v týchto hrách, nenávidím to. No tak títo majú už jaké loadouty, kámo, to už čo je. To už je úplne niekde inde. Púme, púme, let's go. Nepoznám mapu, vôbec nepoznám mapu. Vždycky sem hážu granát. Je tam? Z každej strany ich počujem behať. Niekedy dobre sa... Niekedy dobre sa zastaviť a iba počúvať okolie. Minus. Nice, let's go. Minus. Á, nevšimol som si ho. Videl som ho, že tam je teda, ale... Tak to ma vykempilo, čekujte to. Pekne, no, pekne. Chat, ďakujem krásne. Vidíme sa, určite sa ešte vidíme. Ahojte, čaute, papa.